zúčastnení, je to šport, víťaz môže byť jeden, srdečne gratulujem. Chcel by som sa z tohto miesta poďakovať, ale aj organizátorovi, kde nám išiel pánovi Záhradového za fyzičnú pomoc a samozrejme organizáciu celej VŠK mládežníckej ligy. Takže odozdávam slovo hlavnému generálovi. Ešte raz gratulujem všetkým. Pán minister, ďakujeme. Hlavný generál a Kotlosík a nové talenty nám tu sa rozsvičujú publikom a ideme na to. To budú nové hviezdy vychádzajúce. Najlepší Stredozemskej ligy Luk Kotrník, Herec, 21 gólov. Trese z toho týmu. Najlepším brankárom sa stal nie je prítomný, máme tu jeho zástupcu, ak som počul, takže bude to so Stonetým, Hamšík Rastio. Odkázal pán Šokas, že ho odkazujeme, že je dobrý. Najlepší hráč Mestskej ligy. Hej, takto do divákovka. Najlepší hráč bola napríklad tento mladý pán v čiernom. Ináč pustne oblečený na pekné tričko. Správno barvu detská vlieva. Najlepší hráč Mestskej ligy bol zvolený a vyhlásený Luboš Michálek Armand Lubík. Včera si odniesol zlatú medailu z mužskej ligy, takisto ako aj to si dúfam neodporúčam, lebo ti ten poťak je štvrté miesto bez obáv. Chlapci, nech sa páči. Štvrté miesto je síce zemiaková medaila, ale nič to nemení na tom, že je to slušný, pekný výkon, hlavne motivácia, že do budúcna treba ísť postupujeme ďalej a prajeme hodne športového zdaru. Tretie miesto, bronzové medaile, pohári, Stonety, chlapci, Kortieski Góra, pohár medaile, takisto veľmi vkusný a krásne ovenčený dáňkový koš. Takže chlapci zo Stonety dnes porazili rozhodujúco zápas o tretie miesto svojho supera 2-1, čím si aspoň dirigentovi, kapelníkovi pogratulujem, chlapci, nech sa páči, takže Stonety, tretie miesto. Treba povedať, že Stonety mali vynikajúci marketingový a manažerský úspech, čo sa týka reklamy, čo sa týka servisu, infostránok, internetu a tak ďalej. Strieborné medaile. Nech sa páči páni, Herec, poprosím rovnako, aby ste prišli, chlapci. Môžeme dekorovať, samozrejme. Broniku, poď nám pomôcť. Poďme. Dneska bolo dusno aj vonku, ale aj na ihrisku. Chlapci sú šikovní, Paťkov takisto. Ako chutí zlatá medaila z Ruskej ligy. Dobre. Keby sme mali ešte jednu ligu, už by ti chýbala iba bronzová, mal by si kompletný zbierku. Budúci rok sme vyťazí. Ešte posledné strieborné. Jak sa striebornú? Vlčeky. Či to na ihrisku? Máme tu komplet. Zavoláme dýchovú hudbu, ktorá nám odštartuje. Na Mišo. Odštartuje dýchová hudba. Povačnú pieseň pre majstra tohto ročnej sezóny, ktorým je Armand Lubík. Takže prvé miesto Jurášku, poďte chlapci všetci, poďte. Jurášku, kde ste takí šikovní. Dneska to bolo z Pegasom 4 názor. Gratulujem úspešne a fantastický obhajný titul. A to má slovo majstri mládežníckej ligy Armand Lubík junior.
Odfotíme sa bránke? No, jasne. Však Jado nás odfotí, hej? Ktorý? Jado, odfotíš nás, hej? Dobre. A ty nás? Dobre.